aké bolo tvoje prvé stretnutie so športom? Moje prvé stretnutie so športom, čo sa môjho detstva týkalo, bolo určite preliesky a švihadlo a tieto rôzne zábavy na sídlisku s kamarátkami. A potom tak aktivnejšie začalo asi s rodičmi, keď nás brávali na bicykle. Trošku ťažšie trasy vyberali, čiže mne sa ten bicykel úplne znechutil. Ja som odtedy na bajku nesedela, pretože ma do toho nútili. Nenašla som si k tomu bicyklu absolútne žiadny vzťah, takže toto bol asi taký môj prvý kontakt s tým nejakým športom, ale mala som, by som povedala, že takú trošku dlhšiu pauzu potom do nejakej základnej školy na 1. stupni, kedy som si uvedomila, že sa neskutočne hrbím. Toto ma dievčatá úplne pochopia, lebo začneme trošku zoženštievať, niekomu začínajú trošku prsia rásť. Tak sme sa všetky dievčatá hrbili dosť a ja som si všimla na jednej mojej spolužiačke, že chodí vystretá ako pravítko. Hovorilo sa, že buď má prísneho otca, ktorý ju trestá. Nakoniec vysvetlo, že začala tancovať spoločenské tance, čo mňa veľmi oslovilo a ja som sa bola sama prihlásiť. Išla som aj s mojou kamarátkou na zápis do tanečnej školy k Paškovcom v Trenčine, pretože som chcela chodiť vystretá a tak sa niesť ako keby. A áno, ja by som povedala, že tie tanečnice tak nesú, že je v nich taká elegancia a mne sa to veľmi páčilo. Tak z tohto dôvodu som začala tancovať spoločenské tance, pri ktorých som zostala asi 8 až 9 rokov. Čiže nakoniec som začala tancovať súťažne, na takej profesionálnej úrovni by som povedala. Tým pádom som sa rozhodla aj, že pôjdem na športové gymnázium v Trenčine, aby som sa tomu tancu mohla venovať naplno, pretože som zistila, že je to môj celý život. Že takú vášeň som ešte asi nikdy k žiadnemu športu nemala ako k tomu tancu a zostalo mi to asi dodnes. Pamätáš si svoj úplne prvý úspech, alebo naopak neúspech, ktorý ťa v detstve oplnil? Môže byť aj teraz tou tanečnou. Čo sa týkalo toho tanca, tak myslím si, že som bola veľmi úspešná, pretože ma to naučilo disciplíne a cieľavedomosti, by som povedala takej priebojnosti a súťaživosti, alebo to možno, že už bolo vo mne, len sa to tak ako keby zobudilo. Zo začiatku to bola, a stále to bola drina a jasné, že tam boli aj pády, kedy som veľakrát s tým tancom chcela skončiť, ale vždy na druhý deň, keď som sa z toho vyspala a vyplakala, tak som si povedala, že nikdy v živote. A stalo sa mi, že som vyhrávala tie súťaže. Tým, že som chcela byť najlepšia, tak som si platila, teda rodičia mi platili súkromné tréningy s trénerom, čiže okrem takých tých základných tréningov, ktoré sme mali v rámci tej tanečnej školy a nejakého mesačného členstva, tak som mala ešte každý deň aj súkromné hodiny s trénerom, aby jednoducho to spelo vlastne k tomu, že budeme vyhrávať tie súťaže. Takže boli tam prvé miesta, druhé miesta, tretie miesta. Skoro vždy som bola na tom stupienku tých víťazov. Ale tak jasné, že tam bol aj neúspech. Viem, že boli veľmi ťažké časy, keď ten môj tanečný partner skončil s tancom, pretože začal mať trošku iné záľuby. Poprípade v tej tanečnej škole niekedy tí majitelia si tie páry poprehadzovali, ako im vyhovovalo. Čiže dosť tam zavážili podľa mňa aj peniaze, že kto koľko zainvestoval do toho tanca, kto koľko mal tých peniazí, tak toho v podstate dali tak viac do popredia, viac sa mu venovali, dali mu lepšieho tanečného partnera. Takže v tomto to bolo také trošku náročné aj na psychiku, čo sa týka vlastne aj tých detí, by som povedala. Bola som dieťa vo vývine, neskôr v puberte a myslím, že v mladšom veku deti dosť ťažko znášajú takéto rázne zmeny. A teraz od toho mladého veku sa postupne posúvame do tínedžerského, alebo to už sme aj začali teda, že formovanie cez mladosť. Čo ti šport v tínedžerských rokoch dával? Že bol pre teba únikom, radosťou alebo disciplínou? Šport v tom tínedžerskom veku bol pre mňa asi všetkým. Aj únikom, aj radosťou, aj disciplínou. Ja by som povedala, že všetky tri. Únikom z toho dôvodu, lebo som mala trošku ťažšie detstvo. Mala som to s mojím otcom dosť náročné, čiže ako keby som unikala do takej, nepovedala by som, že závislosť, že som chcela nejako potlačiť tie zlé emócie, alebo my ich nazývame, že negatívne. Povedzme, že bol to únik, pretože ten tanec mi prinášal obrovskú radosť. A všetci dobre vieme, že tým športom a tým fyzickým výkonom sa vyplavujú dôležité neurotransmitery a hormóny, takže prinášalo mi to radosť. Čiže bola to aj tá radosť a ja si myslím, že hlavne tým tancom sa veľmi budovala moja disciplína. Že som to v živote len tak ľahko nevzdala. A mala si vzor alebo trénera, ktorý ťa najviac ovplyvnil v tomto smere?
Čo sa týka tanca v tom tínedžerskom veku, tak áno, bol to jeden z trénerov, ktorý mi bol tak najbližšie, ktorý trénoval so mnou, alebo ma trénoval v tých latinskoamerických tancoch a pomáhal mi vyhrávať tie súťaže. Ale skôr by som inklinovala viac k časom, keď som potom po strednej škole žila na Malte. Tam si ma všimol v posilke jeden tréner, ktorý ma oslovil s tým, že sa mu páči, ako vykonávam tie cviky, ako pri tom vyzerám a že si ide budovať akoby svoju značku, svoje fitness štúdio a oslovil ma s tým, že ma chce ako do týmu jedného z trénerov. A ten myslím, že ovplyvnil potom aj ten smer, ktorým ja som sa uberala. Potom si pozrite na Instagrame, Daniel Lake sa volá, to bol môj prvý tréner a vlastne jemu vďačím za to, že som teraz tu. A že tu asi sedím a robím to, čo robím, pretože on ma hlavne naviedol k tomu trénerstvu a pomohol mi v tých začiatkoch veľmi. Tým, že ma trénoval, edukoval ma v oblasti výživy, celého toho fitness, poslal ma do školy, takže väčšinu informácií asi som čerpala od neho. A zažila si moment, kedy si sa chcela športu úplne vzdať. Tak si tento moment zažila, tak čo rozhodlo, že si pokračovala v tom ďalej? Bolo to prvýkrát asi v tom tanci ešte, tým, že to bolo veľmi fyzicky a psychicky náročné a bol tam obrovský nátlak aj zo strany trénerov. Mala som niekedy dni, hlavne počas nejakého sústredenia týždňového cez letné prázdniny, keď sme mali trojfázové tréningy a ja som musela v tých topánkach so stlačenými prstami tancovať. Mala som otlaky, ktoré mi krvácali, hnisali. Keď som prosila pána trénera, že či si môžem obuť tréningové topánky, tak mi povedal, že chod za pani Paškovou, tá ti to vydenzifikuje, prelepí, obuješ si naspäť topánky a prídeš na tréning. Čiže tam tie deti, a ja som mala vtedy možno, že nejakých 11, 12, 13 rokov, tak museli sme ísť normálne cez bolesť. Takže vtedy to bolo také dosť náročné. Alebo keď som mala zlé postavenie, tak nás tam bil drevenou palicou. To boli extrémy. To boli extrémy, ktoré ma nejakým spôsobom určite formovali, ale vtedy som si aj poplakala, nebolo mi všetko jedno. Tým, ako som už aj načala to moje detstvo, že som to mala veľmi ťažké s mojím otcom, tak vždy, keď som ho nejakým spôsobom vytočila, nahnievala, tak vždy mi ten tanec zakazoval. Takže to bolo u nás takto ako na horskej dráhe. Či už emočne, tak po každej stránke. Tak to bolo asi také najťažšie obdobie asi v mojom živote. A potom v neskoršom veku, ako som začala s fitness, s posilňovaním, silovým tréningom, crossfitom, tak tam asi nebol žiadny taký moment. Boli tam aj nejaké zranenia, kedy som ako keby padla na dno, že som musela na niekoľko mesiacov prestať úplne trénovať, ale nikdy som nemala už také myšlienky, že by som prestala. To vôbec. Viem, čo to prináša do života, ten šport, takže nevidím absolútne žiadny dôvod alebo nejaké negatívum, že prečo by som mala skončiť. Skôr vidím tie pozitíva. A teraz sa už posúvame postupne do dospelosti a do tej profesionálnej cesty tvojej. A kedy si uvedomila, že šport bude nielen tvojou záľubou, ale aj prácou? No prvýkrát, kedy som si uvedomila, že ten šport bude hlavne aj mojou prácou a nie len záľubou, bolo presne v období, keď som žila na Malte. Ja som tam išla totižto len na leto s kamarátkami, že ideme si trošku zarobiť na 3 mesiace, hostessing, modeling, tancovanie, tým, že som chcela ešte využiť tie moje tanečné nejaké skills, nejaké schopnosti. Len po tých 3 mesiacoch toho žurovania, lebo tak tancuješ väčšinou na party, robíš hostesku na party, si pri guest liste na party, vždy sa okolo teba točil alkohol a ty okolo alkoholu. A jedného dňa som si povedala, keď som sa zobudila o 12:00 ako zombie a chodila som v podstate domov v noci alebo nad ránom, keď ľudia vstávali do práce, tak si hovorím, že takto ja nechcem žiť. Mne stačili fakt, že 3 mesiace, kedy som sa úplne vybúrila. A našla som si potom prácu na recepcii vo fitness centre, pretože tým, že som mala k tomu športu stále blízko nejakým spôsobom, tak som sa chcela pohybovať v tejto oblasti toho športu. Začala som na recepcii a vlastne to je to miesto, kde som spoznala toho môjho prvého trénera a tak sa to nejako postupne začalo vyvíjať, že som išla na niekoľkomesačný kurz alebo školu. Spravila som si ho potom vlastne popri tom, ako som s Danom trénovala, on keď bol odcestovaný, tak mi posunul nejakých jeho klientov, na ktorých som si to mohla vlastne skúšať. A neskôr som sa zamestnala, či už u neho v tom fitness štúdiu, tak aj ešte v ďalšom, kde som precvičovala vlastne na Power Plate. To bol taký názov, že The Future of Fitness. A boli tam také stroje počítačové, kde sme si reálne na tom prístroji, bola obrazovka, počítač a my sme si tam na tom prístroji pridávali váhy, ako keby odpor. A vedeli sme si nastaviť aj to sedadlo, operadlo, všetko.
podľa vlastne našej postavy, našej stavby tela. Bodytech, určite ľudia poznajú tie vesty elektrické, ktoré sa nastriekajú vodou a dostávaš do svalov také impulzy, čiže pri tej kontrakcii, ako keby ty ideš s vlastnou váhou, robíš na biceps a tým, že tam je tá elektrika, tak ten sval dostáva obrovský stimul a ty máš pocit, ako keby si cvičila reálne, že s nejakou záťažou. Potom moje kroky viedli vlastne na Slovensko, kde som pokračovala v tej práci. Mala som trošku obavy, pretože bolo to asi pred 10 rokmi, 9 a nevedela som si predstaviť, že ľudia na Slovensku budú mať peniaze na to, aby si platili osobného trénera. Takže išla som domov trošku s obavami, že či sa uplatním v tejto sfére aj na Slovensku. Začiatky boli ťažké, trvalo mi to 2 roky približne, kým som si vybudovala tú klientelu stálu, aby som mohla prejsť ako full time do toho trénerstva. Ale vedela som, že to chcem robiť, stala som si za tým, makala na sebe každý deň a postupne ako keby mi prichádzalo stále viac a viac príležitostí do toho života. No, ako šport ovplyvnil tvoje vzťahy, štúdium alebo prácu? Šport vo veľkom ovplyvnil celkovo môj život, aj teda určite vzťahy, pretože ja si myslím, že v tej posilovni, alebo či už niekoho stretneš na turistike, alebo pri akomkoľvek športe, tak sme všetci na jednej vlne, by som povedala, že s takým podobným mentálnym nastavením. Je to úplná pravda, keď sa povie, že v zdravom tele zdravý duch. Aj tá myseľ, aj celkovo to nastavenie, tá psychika funguje úplne inak. Čiže ja si myslím, že tam v tých vzťahoch mi to veľmi pomohlo, že stále som obklopená vďaka mojej práci tými správnymi ľuďmi a takou dobrou energiou. A na základe toho som spoznala tiež úžasných ľudí, ktorí by som možno nespoznala, keby touto cestou nejdem. Čo ti šport dal, alebo čo ti aj vzal? Že možno nejaký čas, zážitka alebo niečo iné? Šport mi v prvom rade dal tú disciplínu a takú tú bojovnosť. Týmto sa vraciam k tomu tancu. Tam si myslím, že som si tú disciplínu najviac vybudovala. Aby som aj povedala, že v takom dosť mladom veku, keď sme chodili na vystúpenia na plesy, tak ma to naučilo už takému ako keby, by som povedala, že primeranému správaniu. Že zo mňa nebola nejaká feťačka, alkoholička, že som nikdy v tom detstve ako keby s mojimi rovesníkmi neskúšala fajčiť alebo alkohol. Čiže ja som v podstate tú pubertu asi ani neprežila. A to možno niekto by si povedal, že som nemala žiadne detstvo, lebo som tancovala súťažne od 11 rokov a boli tam dvojfázové tréningy, cez víkendy súťaže, ale ja neľutujem ani jeden deň. Možno, že to takto presne malo byť, že som sa tomu mala venovať a malo ma to naučiť, aby som si žila ten svoj sen a išla si za tým cieľom. Akurát toho času bolo veľmi málo. Tým, že sme mali tie súťaže aj cez víkendy, celú sobotu, celé nedele, tak potom veľakrát som do školy išla nepripravená na písomky. Tak som prosila učiteľov o druhé šance a podobne, ale prešla som, zmaturovala som bez problémov. Čiže v tomto smere mi to asi nič nezobralo. Neberám to tak vôbec. Super. A teraz presúvame už k záveru a k takému ukončeniu. Tak by si mala pomenovať jednu najväčšiu životnú lekciu, ktorú ťa šport naučil. Čo by to bolo? Takou asi najväčšou životnou lekciou, ktorú mi šport dal a čím sa aj ja riadím, v podstate celý život je, že nevzdávať sa. Nikdy. Aj keď padneš na úplné dno, či už je to nejaké zranenie, alebo nejaká, povedzme, tragédia, alebo keď my niečo, nejakú udalosť považujeme za tragédiu, tak vždy je to nejaké riešenie. Nikdy sa nevzdávať. A aj naozaj, aj keď padneš na to dno, tak stále myslieť na to, že sa vždy z toho dna odrazíš a stále bude lepšie. A keď je proste zle, tak to nikdy nie je ten koniec, ako to končí. Takže asi to, že nikdy sa nevzdávaj a možno, že naučiť sa v tom živote, nehovorím, že prehrávať, ale že nie vždy všetko musíš mať pod kontrolou. Nechať to plynúť. Netlačiť na to. Čo si myslím, že v tom športe veľa ľudí tlačí veľmi na ten výkon. Ale ja som si z toho zobrala presný opak. Ja už nechcem ísť v živote tak veľmi na výkon. Toto som si uvedomila. Že čím viac som tlačila na veci a čím viac som to chcela, tým viac sa mi to oddialilo. Čo by si odkázala ľuďom, ktorí váhajú začať so športom, lebo si myslia, že je neskoro, alebo že to nezvládnu?
Ak tu je niekto, kto stále váha, či vôbec začať, a kto si myslí, že je neskoro s niečím kedykoľvek začať, tak vec, že sa veľmi mýliš, pretože ja si myslím, že ani v 80-ke nie je neskoro s hocičím začať. Ja som sa veľakrát zamýšľala nad tým, aj keď som tak váhala, že či je to trénerstvo tá správna cesta pre mňa. Mala som samozrejme ťažké obdobia. Tak si hovorím, tak keď príde deň, kedy vyhorím, alebo už by to nebude dávať zmysel, tak pôjdem do niečoho iného. Absolútne nerozmýšľaj nad tým, koľko máš rokov, pretože ty nevieš, čo bude zajtra a nevieš, akú príležitosť ti to priniesie do života. Kam ťa to vlastne dostane. Takže nebala by som sa ani veku, ani podmienok. Podľa mňa je dôležité začať tam, kde si, s tým, čo máš. Videla som aj na Instagrame také rôzne obrázky, že len to urob a k tej dokonalosti sa môžeš priblížiť neskôr. Stačí len ten prvý krok spraviť. Aký je tvoj osobný cieľ do budúcna? Ako trénera alebo ako aj človeka? Môj osobný cieľ do budúcna je asi stále taký ako doteraz a to je meniť ľuďom životy k lepšiemu. Nehovorím, že starať sa o ich zdravie, ale ukázať im tú cestu k tomu zdraviu. Pre nich čo najideálnejšiu by som povedala, pretože každý sme jedinečný, každý žijeme v iných podmienkach, každý máme inú minulosť a ja si myslím, že môjim poslaním je naviesť tých ľudí a ukázať im, že sa to dá a dá sa to rôznymi spôsobmi. Takže určite sa chcem pohybovať celý život v oblasti toho zdravia. Nehovorím, že to bude len trénerstvo, ale poradenstvo ohľadom čohokoľvek. Viem, že veľa ľudí, alebo teraz žien hlavne trpí nejakými hormonálnymi problémami. Je tu veľká miera tej neplodnosti, takže toto sú asi veci, ktorým by som sa chcela venovať. Pomáhať ľuďom alebo ukázať im tú cestu k tomu zdraviu a ako môžu viesť ten najkvalitnejší život a najkrajší.